Tak tá cesta bola veľmi kľukatá, nebola priama a postupne som zistil, že ma tá intenzívna medicína nesmierne láka, ale v podstate po škole som začal na patológii, prešiel cez onkológiu, plúcne až k intenzíve, ale v podstate tej intenzíve som sa venoval už skôr, nakoľko som na plúcnej klinike v Bratislave vybudoval plúcnu hybku. Určite by som bol rád, keby k nám niekto došiel a zažil to, čo aj ja, že som nesmierne tu spokojný. Ad jedna kvalitou medicíny, ad dva medziľudskými vzťahmi, lebo sú to naozaj veľmi milí kolegovia. Snažím sa ich ďalej zveľaďovať a v podstate to naše oddelenie mať skôr ako takú jednu rodinu a nie hrať sa na nejakého šéfa poddaných, ale viac menej sme tu ako rodina a našim cieľom je spoločne byť tu v prospech toho pacienta a pomáhať. Teraz sa podarilo zakúpiť PCA pumpy, čiže chceme rozbehnúť kompletný analgetický program pre pacientov pooperačne, kde sú to teda pacientom riadená analgézia pomocou tých pump. Čiže toto som nesmierne rád, že sa nám darí robiť ako bezbolestnú nemocnicu. Je tu nádherná operatíva, sú tu dva robotické prístroje, čiže je to zaujímavé, že nie je to len taká klasická operatíva, ale sú otvorené nové možnosti operácií, ale čo je úplne super, že operatíva je fajn, ako v rámci nejakej fakultky alebo takto, ale má to stále ten punt z tej malej nemocnice, tých normálnych medziľudských vzťahov, že tu nie je tá anonymita, ale každý sa pozná a existuje, že sa navzájom pozdravíme na chodbe a vieme spolu normálne sa vychádzať. Nie, každému dáme, čo chce. S radosťou poinformujem o našom oddelení a určite to bude posedenie pri dobrej káve, nakoľko som veľký kávičkár a mám rád horkú kávu a rád ju uvarím kedykoľvek a komukoľvek. A v podstate v rámci toho uvítania, predstavenia oddelenia by potom určití ďalší kolegovia si kolegu zobrali a poukazovali tie rôzne naše zákutia, hračky a podobne. A aby mali možnosť vidieť, že naozaj tu robia skvelí ľudia a je tu kolektív, do ktorého sa oplatí prísť.